Zábavu, ktorá nekončí, rozprúdili v dolnej sále Mestského kultúrneho strediska členovia hudobného zoskupenia Heligonika. V útorok 9. mája sa priestory kultúrneho strediska zaplnili fanúšikmi, ktorí majú tento štýl hudby radi. Na programe však nebola iba samotná Heligonika, spolu s ňou totiž prišli aj ďalší hostia. Nielen Bánovčania sa tak mohli pohodlne usadiť a užívať si príjemné popoludnie plné hudby. Prišli sme sem po roku, aby sme teda znova bánovským občanom priviezli dobrú náladu, pretože náš projekt sa volá Zábava nikdy nekončí, alebo Zábava ešte nekončí na Slovensku. To znamená, že chceme sa napriek tým všetkým zlým problémom, ktorý teda vlastne momentálne všetci prežívame, možno teda ako to vo svete funguje, na tom sa nebudem teda baviť, ale chceme troška zabudnúť minimálne na tie dve hodinky a priniesť vám všetkým divákom tu v Bánovciach dobrú náladu. Heligonika v našom meste nie je neznáma a tak si jej piesne spolu s ňou spievala snáď celá sála. Ľudovejšie tóny sa prelínali s modernejšími aj počas vystúpenia hudobníka a speváka Pala Latáka, ktorý má hudbu rád už od detstva. Za to, že sa jej dnes venuje naplno, ďakuje svojmu starému otcovi, po ktorom, ako sám hovorí, určite podedil aj kus talentu. Ten priniesol aj s nádhernými melódiami aj fanúšikom do nášho mesta. Bánovčania mali možnosť si v rámci tohto projektu vychutnať aj ďalšie speváčky. Tam pamätám si Majku Velšicovú, Pala Latáka a Heligoniku. Áno, a ešte teda dodám, že z Čiech prišla Iren. No a je to také vlastne, tiež tú zostavu sme troška tak namixovali, aby bolo z každého rožku trošku. Aj teda ten humor Majky Velšicovej, aj možno tej ľudovej hudby, ktorú dávame my, a niečo teda popovejšie ako Pala Latáka, aj tá Iren. Takže tešíme sa, zároveň sme troška v očakávaní a napätí, ako to bude, ako to dnes dopadne. Spokojnosť bola napokon na oboch stranách. Bánovčania dostali tú možnosť byť prvými, ktorí tento projekt uvidia, keďže to bola taká malá skúška a ochutnávka pred plánovaným jesenným turné. Všetci v sále ocenili bohatým potleskom každého z účinkujúcich a určite sa už teraz tešia, kedy sa či už Heligonika alebo aj ďalší vystupujúci do nášho mesta opäť v budúcnosti vrátia.